Rozmýšľate nad kúpou auta prostredníctvom leasingu? Ako tento proces funguje? Ide o to, že si vyberiete auto, ktoré by ste chceli kúpiť. Je jedno, či to bude od fyzickej osoby, od nejakého bazáru alebo autopredajcu. Následne skontaktujete leasingovú spoločnosť alebo svojho poradcu, ktorý vám vie urobiť ponuky v rôznych leasingových spoločnostiach. A keď leasingová spoločnosť si preverí auto, že ho zoberú do úverovania, preveria si predajcu, preveria si vás ako kupujúceho, či máte schopnosť splácať tento úver, tak sa podpisuje leasingová zmluva. Funguje to tým spôsobom, že vyplatíte akontáciu predávajúcemu, najbežnejšie býva výška 20%, môže byť samozrejme menšia alebo väčšia, a zvyšných 80% doplatí leasingová spoločnosť priamo predávajúcemu. V tom momente, keď predávajúci dostane aj časť z leasingovej spoločnosti, teda má svojich 100%, ktoré chcel za predaj auta, vy si môžete auto prevziať. Čo sa týka obhliadky, tá neplatí samozrejme u nových vozidiel.